Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na merač vzdialenosti značky Bosch. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Moderné spôsoby merania má Bosch pre stavebníctvo pomocou laserovej techniky zastrešené výborne. V predchádzajúcej recenzii sme sa pozreli na liniový laser Bosch Advanced Level 360. V ponuke nájdete aj termické zariadenia pre meranie teploty až do 600 stupňov. Dnes sa ale pozrieme na merač vzdialenosti a rôznych výpočtov GLM 150-27C. Dokáže merať vzdialenosť až na 150 metrov a spĺňa krytie odolnosti IP54. Takže poďme na to, odbalíme ho. Po registrácii je tu až trojročná záruka. V balení nájdeme brožúrku, ktorá vás informuje o možnostiach merania a možnostiach využitia stroja. V balení nájdeme micro USB kábel s dĺžkou do 50 cm pre nabíjanie vstavenej litiovej batérie a taktiež prenos dát do PC. Pútko pre zavesenie cez zápestie a laser je zabalený v praktickom púzdre s magnetickým bekom a možnosťou zavesenia za opasok. No a samozrejme v balení nájdeme aj užívateľský manuál v mnohých jazykoch. Dizajn, spracovanie a ergonomia meracieho zariadenia je na vysokej úrovni vďaka nízkej hmotnosti iba 200 g. Odolnosť IP54 znamená to, že je odolný voči striekajúcej vode z každého smeru a čiastočne odolný aj voči prachu. Nájdeme tu aj pogumované prvky proti náhodnému pádu. By mal byť odolný aspoň čiastočne odolné skličko pre ochranu LCD displeja, 9 mikrospínačov pre ovládanie zariadenia a z čelnej strany kamera pre meranie až do vzdialenosti 150 m, červený laserový paprsok a vstávaná litiová batéria s kapacitou 3120 mAh, závit pre meranie na statíve a ergonomicky umiestnené tlačítko pre napríklad meranie na statíve, pútko pre zavesenie cez zápestie a merací kolík pre meranie v štrbinách a micro USB konektor pre nabíjanie alebo prenos dát do PC. Zariadenie sa ovláda veľmi jednoducho. Software, v ktorom sa nastavuje, je veľmi jednoduchý, rýchly a svižný. Dá sa pomocou mikrospínaču aktivovať predná kamera pre lepšie meranie na dlhšiu vzdialenosť, ktorá má až 4-násobný zoom. Kamera sa dá taktiež vypnúť a meranie na krátke vzdialenosti stačí viditeľný laserový paprsok. Samozrejme na slniečku už je lepšie zapnúť v exteriéri kameru. Je tu niekoľko systémových nastavení, kde máme možnosť aktivovať funkciu Bluetooth, pomocou smartfónu ovládať zariadenie, zapisovať svoje projekty. Zariadenie sa pripojí a diaľkovo ovládať zariadenie, čiže ak je zariadenie upnuté na statíve, predídete nepresnému meraniu, pretože merať môžete spúšťať ovládanie cez smartfón, čo je fajn. Ďalej je tu spôsob merania, kde je meranie od zadnej hrany, meranie s vysunutým meracím kolíkom, meranie od prednej hrany prístroja a meranie zo statívu, kde sa určite využije funkcia diaľkového ovládania cez Bluetooth. Ďalšie nastavenie oneskoreného merania od 1 až po 10 sekúnd, ak nám volíme napríklad 2 sekundy, meranie po stlačení mikrospínača na 2x je tu oneskorené meranie od 2 sekundy, aby sa rovnako predišlo nepresnému meraniu. Je to tiež výborná funkcia. Ďalej je tu trvalý laserový lúč alebo kalibrácia prístroja a možnosť vymazať pamäť, ktorá má kapacitu na 50 snímkov. Ďalej niekoľko systémových nastavení, kde je výber jazyka. Aj tu toho naozaj veľa, takže každý si príde na svoje. Systémové nastavenie dátumu a času, meraná jednotka. Toto zariadenie bude vyhovovať každému metre, centimetre, milimetre. Proste všetko, čo je potrebné. Uhol,
informácie o prístroji, zvukové signály po stlačení mikrospínača, čas vypnutia, ak sa zariadenie nepoužíva, nastavenie až do 10 minút, alebo nepretržité používania, stlmenie jasu, aby sa šetrila batéria, alebo intenzita osvetlenia v troch leveloch, ja to mám na maximum, orientácia displeja a znova jazyky. Takže po nameraní tu máme na displeji niekoľko posledných nameraných hodnôt. Sú to až 5 meraní dohromady, ktoré sa po opakovanom stlačení už resetujú, ale je tu možnosť vynulovať posledné merania opakovaným stlačením. Ďalej funkčné tlačidlo pre spôsob merania dĺžky, ktorá je najpoužívanejším pri tomto prístroji. Opakovaným stlačením aktivujeme oneskorené meranie pre čo najvyššiu presnosť. Tu je možné s tlačidlom plus pridatávať vzdialenosti a tým rovno prepočítavať dĺžky. Rovnako odpočítavať po opakovanom stlačení. Máme hneď k dispozícii nameraný výsledok. Pri práci v exteriéri sa nie je potrebné obávať nepriaznivému počasiu. Zariadenie je odolné voči striekajúcej vode z každého smeru, takže jemný dáždik mu absolútne neublíži. Zariadenie je totižto odolné IP54, takže voči striekajúcej vode z každého smeru. Pri vysokej vlhkosti stačí poutierať optiku a zariadenie je znova pripravené merať. Ďalej sa pozrieme aj na presnosť merania na vzdialenosti do 5 metrov. Presnosť merania je podľa môjho názoru výborná. Vďaka modernej meracej technike je možné merať aj na miestach, kde iná technika zlyháva. Odmeriame si hrádzu na rieke Hron. Rozdiely vo výsledkoch merania sú len minimálne. Pre ďalšie meranie vzdialenosti som sa presunul na miestne futbalové ihrisko, kde budem merať vzdialenejšiu bránu, ktorá by mala byť v rozmedzi 100 až 110 metrov. Poďme sa teda pozrieť, či je to správne. Takmer 100 metrov. Tri merania s totožným výsledkom. Ďalej sa presuniem za ihrisko, aby som zmeral vzdialenejšiu bránku. Rozdiely vo výsledkoch merania sú len minimálne.
Ďalší spôsob je meranie plochy podľa vzorca A krát B. Výsledky merania sú pekne viditeľné na displeji. Ďalšia šikovná funkcia je meranie objemu napríklad pre betonáž plátne rodinného domu podľa vzorca A krát B krát C. No, takto odhadom pre ilustráciu mi vyšlo, že potrebujem 30 metrov kubických betónu. Je tu šikovná funkcia pridatávanie, ak platňa nie je taká jednoduchá ako aktuálne. Príde nám ďalšie meranie, to prvé je už zapísané. A na druhú nameranú plochu budem potrebovať 60 m kubických a po sčítaní je to už 90. Takto merania môžem opakovať ďalej. Ďalší spôsob merania je vyznačovacia funkcia, kde sa nastaví rozteč, vzdialenosť jednotlivých predmetov, napríklad šírka kachličky na 160 mm. Rozmer sa uloží, načíta sa prvý meraný bod. A už sa len zariadenie posúva a to nám ukáže presný bod na vzdialenosť 160 mm, ďalší bod už na 320 mm a ten ďalší na 480 mm. Funguje to výborne a hlavne sa to dá použiť aj v exteriéri, napríklad na vytyčovanie stĺpikov. Rozmer je možné nastaviť aj na vzdialenosť rozteč jednotlivých bodov, aj na 5-10 metrov. Ďalšie merania nepriamej výšky, kde je na výber z rôznych tvarov. Sú to špecifické námery. A výška od dvoch bodov je 655 mm. Tak a máme tu záver recenzie na merač vzdialenosti značky Bosch. Ich vlajková loď ma veľmi milo prekvapila svojim meraním do vzdialenosti 150 m. Nemá absolútne žiadny problém pomocou kamery namerať aj veľmi náročné objekty. Ja osobne dnes ľutujem, že som pri výstavbe rodinného domu popri líniovom laseri nezakúpil aj nejaký jednoduchší merač vzdialenosti, napríklad od značky Bosch, pretože by mi bol ušetril množstvo času a taktiež fyzické námahy pri rozmeriavaní rôznych objektov, či už v interiéri, alebo aj v exteriéri pri výstavbe rodinného domu. Takže toto meradlo určite využijem pri výstavbe môjho nového štúdia. No a jediné, čo by som mu mohol asi tak vytknúť, je, že stavaná pamäť je trošku malá, iba pre 50 snímkov, ale ospravedlňuje to aplikácia Mesureon, pomocou ktoré môžete svoje projekty vytvárať neobmedzene, pretože do smartfónu zaznamenáte všetky projekty. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video a spolupráca so značkou Bosch páčila. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Ahoj.